Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri prvom takom už ostrejšom videu v tomto roku 2023. Včera sme mali naše úplne prvé video v tomto roku, také uvítacie, kde sme si povedali, čo nás zhruba v tomto roku čaká a na čo sa môžete tešiť. No a ako som v závere videa slúbil, tak dnes, zajtra a na zajtra sa môžete tešiť na tri videá, ktoré sa budú týkať v podstate mojej novej techniky, novej výbavy k e, môjmu počítaču od tejto sezóny 2023 a myslím si, že pokrok, ktorý som urobil počas zimnej prestávky, tak bude myslím si, že stáť za to a budú to rovno tri veci, na ktoré sa môžete tešiť. A my si ich tak v e, krátkosti pekne jednu po druhej, každý deň po jednej si ju trošičku predstavíme. A vlastne urobíme z toho tzv. unboxing, e, čo znamená, že si priamo vo videu e, ten výrobok alebo ten produkt e, rozbalíme, ukážeme si, že z čoho sa skladá, a e, ukážeme si nejaké tie návody, ktoré možno k tomu budú a tak ďalej. A tiež samozrejme nebude musieť chýbať e, poďakovanie e, tomu, e, tým, či už tým ľuďom alebo tej danej firme, e, ku, vďaka ktorej som sa k tomu danému výrobku dostal. Takže nebudeme to naťahovať, ja dúfam, že ste pripravení. No a dnes ideme na prvý z tých troch e, výrobkov alebo na prvý z troch produktov. U ktorým som sa konečne dostal. E, dlho som nad tým premýšľal a nakoniec to vyšlo. A prvá vec, ktorú si dneska ukážeme, tak je nový mikrofon, dámy a páni. Ako môžete vidieť už tu nikde okolo seba, ten starý mikrofon nemám ten taký e, nastoja, nastojan, e, čo som veľmi rád, pretože od tohto roku to bude v podstate takmer totožný model e, mikrofonu, ktorý používa. Jeden z mojich asi obľúbených, nie vôbec najobľúbenejších streamerov, Agreus. Uh, takže myslím si, že bude to stáť za to. A ako vyzerá a z čoho sa skladá, tak to si ukážeme v tomto videu. Tak ideme na to. Ja dúfam, že ste ready, môžeme sa na to vrhnúť. Takže dámy a ja páni, hneď takto z kraja vám predstavujem tento mikrofón. Takto nejak bude vyzerať podľa toho obrázka a je to konkrétne model MKit 700 Pro verzia 2. Takže dámy a páni, naš, naša prvá vec, ktorú začneme používať od tejto sezóny a veľmi sa na ňu teším a myslím si, že vďaka tomuto mikrofónu by sme už od tohto roku mali mať o niečo kvalitnejší zvuk a takisto aj čo sa týka mňa samotného, tak aj kvalitnejší hlas nahra pri nahrávaní. Takže už by som nemal znieť ako keby nejaké neviem, pod 10-ročné dieťa. Tak už by som mal normálne vďaka tomuto mikrofónu, ktorý má dokonca aj taký, e, má také odzvučnenie, e, aj dokonca má ochran ochranu sieť voči slintaniu a voči e, vlastne... Uh, ako sa to povie voči slintaniu a voči no proste aby aby ste na to nepluli no tak aby som to takto vysvetlil proti plúvaniu a slintaniu má to takú ochranu sieť čo je úplne super a tento už taký modernejší mikrofón proste uh, už ten hlas nahráva ako keby ste naozaj to boli vy takže už budem znieť tak viacej prírodzene pre vás od tohto roku čo je fajn Takže myslím si, že to bude rozhodne stať za to. Takže dámy a páni, ja dúfam, že ste pripravení. Takže výrobok už ste videli a my už ideme sa pozrieť do samotného vnútra, ako to tam vyzerá. Tak poďme na to. Tak. Takže tu sa nám to otvára, tu sa nám to takto otvára zo zadu. takto do vzduchu, takto do vzduchu dámy a páni, no a nejak takto to vyzerá, nejak takto to vyzerá a je to rozdelené na podlažia, čo je fakt super, čo sa mi veľmi páči, tak ideme si to postupne podľa podlaží ukázať, tak poďme na to, takže prvé podlažie máme, vlastne to, tá, to je presne tá ochranná sieť, ktorú som spomínal, to je presne tá ochrana sieť voči plúvaniu a slintaniu. Takže super. A vlastne táto sieť tak trošku aj pomáha k tomu e, vylepšeniu toho hlasu, e, aby redukoval tie ako keby vaše hlasívky a aby ste zneli tak viacej prírodzene. Takže to je super, to je super. Takže na to sa veľmi, veľmi teším, že ako budem znieť od tohto roka. Lebo samozrejme v týchto videách, čo budem natášať cez mobil, tak samozrejme tieto videá, budem ešte mať svoj starý hlas, pochopiteľne, lebo tam sa to nedá nejak nastaviť a nedá sa k tomu ani mikrofón pripojiť, takže tam to riešiť nebudem. Takže, takže tak. No. Potom tu máme, čo tu máme? Máme tu pravdepodobne návod, predpokladám. Pravdepodobne návod. Neviem, či bude aj v Slovenčine. Tak minimálne v polštine tu je. By the way, ja som bol totiž na Silvestra na Nový rok v Polsku, tak niečo malo som pochytil, ale asi sa tu nebudeme trápiť s polštinou. A takto, tak, fú, ešte, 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 wow, hú, ty kráso, pozrite sa na ten návod, wow, aký dlhočízny teda. Tak, takto e, na, obrovský na roztvorenie a myslím si, že... Z druhej strany by mohla byť Slovenčina, nope, tak bohužiaľ návod je iba v angličtine a v polštine, tak e, asi jednoznačná voľba angličtina, takže z obidvoch strán je to to isté, len v inom jazyku samozrejme, takže, takže tu vidím, že číslo 1, že z čoho by sa mal skladať ten mikrofón, 7 časti by mal mať a to si aj samozrejme spoločne skontrolujeme a potom je tu už vlastne ten kompletný postup, ako či už nainštalovať ten mikrofón, ako ho e, namontovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže e, a potom ešte ako ho pripojíte v samotnom počítači, takže to už taká klasika proste, to už poznáme. Takže, takže fajn, ok. Takže dlhočízný návod, žiaľ, iba v dvoch jazykoch, že to bude musieť prekladať, ale čo sa dá robiť? Fú, no ideme ďalej, ideme na druhé podlažie, a myslím si, že to je asi aj posledné. To je, áno, to je aj posledné a túto budem vybrať iba po častiach. A ešte vám to môžem ukázať, aby ste verili, že ako to vyzerá to druhé podlažie. Samozrejme všetko zabalené ešte, keďže je to čerstvo nové. Tak, čo tu máme? Tak máme tu toto. To by malo byť, ak sa nemýlim, Áno, to je samotný mikrofón, to už je presne samotný mikrofón, do ktorého ja budem kecať. Takže môžeme si ho ukázať. To je ťažký, čo ti dáva. Wow. Tak, nejak takto vyzerá ten mikrofón, no a takto ja do toho budem kecať a keď to ešte priložím k tomu toto, tak bude to redukovať tie moje hlasivky a mal by som znieť o niečo uveriteľnejšie a trošku viac prirodzene. Takže dámy a páni, toto je ten náš mikrofón, toto je naša dôležitá vec, ktorá, nás, ktorá nám možno pomôže, možno nie v tomto roku, kto vie, tak nechajme sa prekvapiť. Dozvieme sa na prvom streame samozrejme tento týždeň, keď vyjde Resident Evil 4 remake. Takže teda samozrejme pokiaľ vyjde hneď v piatok, day one, keď nie, tak potom až v sobotu samozrejme. OK, ideme ďalej. Tak, čo sme, čo tu máme, čo tu máme. Tak, čo skôr vybrať. Tak, tu máme takúto húbku. Ja to tak nazývam húbka, ktorá sa myslím priloží, alebo môže sa priložiť na samotný mikrofón, tak ešte raz to vyberím predsa len. A tuším, takto sa to robí, ak sa nemýlim, pretože ešte skúsenosť s tým, týmto typom mikrofónom nemám. Áno, je to tak, takže aby ešte viacej zreduko, zredukovalo ten váš hlas. Takže, takže, takže taká hubka na mikrofón. Tak to je fajn, to je fajn. A vlastne tým, že toto je kova, a toto je z aj neviem z akej látky, ale veľmi mekučka je tá látka, čo je super. Takže vám to tak pomôže keď, že keby ste náhodou, vám náhodou mikrofón spadol, tak aspoň sa vám tá dôležitá časť, do ktorej hovoríte, nerozbije, čo je super. Takže húbka na, na samotný mikrofón, takže fajn. Čo tu máme ďalej? Á, toto už asi tuším, čo bude. Toto už tuším, čo bude. Toto bude... Áno, toto, týmto, sa, týmto, si budete pripevňovať na hoci ktorý kraj stolu ten samotný mikrofón formou ako keby skrutkovača takže takto si to dáte takto si to dáte dole, hore a takto si to čo najviac pritesnite, aby vám ten mikrofón stal a nekymácal sa po tom stole, takže takže super, takže takže ako keby také držadlo toho mikrofóna keďže tento, tento typ mikrofónu sa dá namontovať iba na absolútny kraj stola Takže fajn, čo tu máme ďalej? Ešte myslím, že dve alebo tri veci. A toto je, no toto neviem presne identifikovať a je tu môj neobľúbený obal, super. Jednorázovo otvorie, jednorázový obal na otvorenie. Tak poďme to otvoriť. Ale predpokladám, že to bude asi niečo spojené s držiakom ako keby. že na tom bude ako keby držať tá samotná konštrukcia toho mikrofónu. Takže poďme sa na to pozrieť. No, ani takto to neviem identifikovať, že čo to presne je. Pretože možno cez to bude prechádzať ten mikrofón. Počkať, môžeme si to takto otestovať, ale nezmestí sa. Alebo možno to tak má byť samozrejme, že to bude ono nejak e, z dolnej časti ako keby e, držať to e, nejakým káblom alebo niečo také. Takže OK, takže ako keby stojan na ten A tu to mám, je to tak, naozaj cez to bude prechádzať mikrofon Aha, ono sa to dá roztvoriť, počkať. Jasne, ono sa to dá roztvoriť, takže ako keby... Uh, ako keby ste mali tie kľúčenky, uh, tie kľúčenky, ako keby ste mali, ktoré sa dajú roztvoriť a tam do toho vsuniete niečo. Takže fajn, OK. No a ešte, to je posledná vec. Mala by to byť asi posledná vec. Som. Uh, a toto už bude asi celkovo ten veľký, ten, ako keby nastav, ten nastavovač uhla. Je to tak, ale už dokonca aj s káblom, s USB káblom. Takže fajn. Takže toto je ako keby nastavovač, nastavovač jednotlivých uhlov pre ten mikrofón. Dá sa, dá sa, to roztvoriť, myslím, že aj takto na voľno. Môžeme si to vyskúšať. Trošku. Aha, no je, aha, tento kábel je takto dovnútra. No. Dobre, a je to kurník obrovské, teda musím povedať. Je to kurník obrovské. Wow. Pozrite sa na to, ani sa mi to nezmestí na obrazovku takmer. Až takto obrovské to je. Čiže keby som takto zhruba, keby som potreboval niekedy natáčať na posteli niečo, tak myslím si, že mi to aj presno vyjde na vzdialenosť. Wow. Tak teda, tak toto som nečakal, musím povedať. Tak, no a samozrejme USB kábel e, do klasického USB, ak sa dobre dívam, malo by to byť verzia 3.0, takže taká tá klasika proste. A ešte jeden, ale toto už je, myslím, ako keby HDMI, že to pripojíte, myslím, do počítačovej skrinky, takže, takže tak no. Fú, tak čo na to poviete, dámy a páni, čo na to poviete? Asi tu nebudem robiť nejaký ten návod, alebo niečo také, že ako to zoskladať, pretože... To by asi zabralo veľa času. Takže, a to je, čo sa týka obsahu balenia, čo sa týka krabice samotnej, tak myslím, že to by malo byť asi všetko. Ale pre istotu to ešte skontrolujem, že či nejaké, nebodaj aj tretie podlážie je. Nie. Už tretie podlážie není, takže toto, bolo, toto bola posledná vec z celého balíčka, takže fajn. Takže fajn, takže toto môžem dať na bok a trošku si uvoľniť miesto. A ešte plus e, som dostal ako E, za, za darmo darček k tomu takúto smiešnú nálepku, strašidielka. Neviem, na čo ju využijem, ale OK, poteší, takže OK. No a pokiaľ sa pýtate na cenu tohto výrobku, tak stálo ma to, e, ja rád zaokrúhľujem čísla, takže bolo to v podstate 50 eur, v skutočnosti presne 49,00, takže 49 eur to stálo. A týmto sa chcem poďakovať e, muzi e, stránke muziker.sk, z ktorej som vlastne ten, z, ďaka ktorej som sa k tomuto produktu dostal. A najväčšie poďakovanie patrí človeku, e, ktorý mi pomohol e, dostať sa k tomuto výrobku alebo k tomuto produktu a tým je môj bratranec, e, za čo mu nesmierne ďakujem, že e, mi pomohol e, s týmto mikrofónom, to je jediná vec, ktorou mi vlastne niekto pomohol konkrétny dostať sa k určitej veci, ktorú som potreboval na túto sezónu takže týmto chcem poďakovať aj svojmu bratrancovi a samozrejme stránke muziker.sk za tento produkt, takže snáď mi bude dobre slúžiť počas tejto YouTube sezóny a možno aj niekoľkých ďalších YouTube sezón uvidíme že ako dopadne táto, takže máme sa myslím, že na čo tešiť a už sa neviem dočkať, už sa neviem dočkať, dámy a páni, e, ja už vyberiem aj toto, ja už vyberiem aj toto, nech to tu takto netrečí, nech to tu takto nezostane. A vlastne ešte aj toto je nastaviteľné, pretože je to ako keby prúžina, takže aj toto si môžete nastaviť, tú sieťku, môžem vám to aj takto zhruba ukázať, ako to bude vyzerať, takže nejak takto to bude vyzerať zhruba. Takže to už bude niečo iné proste. To už bude niečo iné od tohto roka. Takže sám som zvedavý, sám som zvedavý, že ako to bude fungovať a že čo nás čaká neminie. Takže myslím, že toho bude dosť. No, tak mám prácu, čo je fajn. Takže do zajtrajšieho druhého videa, ktoré, ktorom vám predstavím ďalší z mojich troch vecí, ktoré som, ktoré, ktorým som sa dostal počas tejto zimy, tak zajtra sa môžete tešiť na druhý produkt. Nebudem dopredu prezázať, že čo to bude. Nechajte sa prekvapiť, ale zatiaľ z toho, čo som videl, tak ešte raz takto to nejak bude vyzerať, keď to bude hotové. Takže Mkit 700 Pro verzia 2 mikrofón, tak musím povedať, že fakt super, a dúfam, že nám bude počas tejto YouTube sezóny čo najlepšie slúžiť a že nebudú nejaké problémy a keby náhodou tak ešte stále mám som v tom časovom období tých dvoch týždňov na prípadnú reklamáciu takže tak no dámy a páni to je asi všetko pre toto dnešné video yes. ukázal som všetko čo som mal Neviem, či mám fakt ukazovať, že ako to skladám, pretože... Myslím, že v akcii ste ma ešte nevideli, ako niečo skladám. Takže bolo by to celkom crazy. Ale ako? Tým, že je to video koľko? No už má 18 minút, no. Tak to už je dosť teda. Takže možno ten úvod len tak skúsim si pritesniť na k tomu monitoru. V respektíve k tomu stolu Fú, tak vidno že ja mám hrubý stôl takže to bude musieť dosť nízko dať no skúsim to najskôr z tohto pravého okraja že, či sa to uchopí ale myslím si že by sa malo úplne v pohode Aha, ono to je teda aj vysúvací skrutkovač, tak to je super, to je super, to taký mám najradšej, že nie iba z jednej konkrétnej strany skrutkujete, ale že môžete akože posúvať doľava doprava, alebo si namieriť na streda so byť, a so dvoma prstami naraz to ako keby robiť, čo je super. Toto je ten toto, len vy toho teraz nevidíte, ako to robím, aj keď neviem, či sa dá nejako natočiť. Tá kamera by ste to videli, len bohužiaľ tu no, nalabo mám tých vecí viac ako dosť, tak možno toto by mohlo pomôcť. Jež, je mi kote. Sorry. No, počkať. Mali by ste to vidieť. Jež, ešte myška tu zavádza presne v smere dráhy. Tak. Sekundičku. Tu myšku som mohol vlastne rovno dať e, tu dozadu, keďže som vedel, že na toto videu nebudem potrebovať. No, tak teraz síce neuvidíte môj plagát, teraz síce neuvidíte môj plagát a skoro ani mňa, ale už základ máme, tu, tu ho máme, takto na kraji stola, takže to je vlastne to uchopitko a teraz je potrebné namontovať toto. Len e, toto ma trošku desí, pretože mám pocit, že ten kabel je strašne krátky a nie som si istý, že či mi dočiahne až k počítačovej skrínke. Tak možno to ešte potom trošku dám viacej do stredu stolu, ale zatiaľ len tak provizórne. Takže, dobre, takže... Musím to dať takto. OK. A vlastne. som si všimol, že to treba zašrobovať, takže z toho dôvodu musím to dať dole. Lebo, lebo to by som sa tu krútil ako má, má toha úplne. A teraz do ktorého smeru. A dokonca toto som, som si aj neuvedomil, že ono je to ochranné púzdro pred predšrobovaním. To je fajn, to je fajn, OK. A takisto ešte aj toto musím uvoľniť. A vlastne potom sa toto prišrobuje naspäť a ako keby to tak zaklapí tú šrobu vo vnútri. To tiež poznám. Takže to musím uvoľniť. OK. to je šroba. Matúš, no, uh, Mám, som dostala vitamín D, to je aj na imunitu, aj na všelijaké tieto, aj na kosti. Ty máš, si rozdelíme, budeme si každý deň jednu si dáme od dilerov vitamín D. Hej? A čo? No teraz ti to hovorím. Na imunitu, na kosti, to ja je... teraz natáčam. No teraz natáčaš? Si v zábere. A čo natáčaš? Ako to rozoberáš? Ako to skladám. Ale Matúš, vypni to. Tak. No tak to vypni. Opavaž sa tam byť. No, tak. Zatiaľ len takto provizórne. Takže super. By sme mali. Teraz ja to naspäť pripevniť. No, výborne, super. Takže základ máme, takže stojan máme, ten drží. To je dôležité, takže môžeme si vyskúšať, že ako vysoko by to bolo. Dobre, takže takto vysoko, až to ani nevidíte ten vrchol, až takto vysoko môže ísť ten mikrofón, tak to je masaker, to je, to je masaker. Je to samozrejme napojené na pružinu. A takto do hociakého smeru si to môžete napresno nastaviť, čo je úplne že geniálne a, také, a tak, takto to mám rád veľmi. Jeminko trošku, trošku silnejšie to pripevniť. OK. To nechce držať. Tak. No, tak zhruba takto. Samozrejme, to ešte potom doladím. Potom, myslím. Ak som dobre videl v tom návode, tak tuším sa dáva toto. To myslím sem sa dáva. Tak nie, počkať. Mm, mm, mm. To už by som sa musel pozrieť do návodu, pretože už, tu už som zaseknutý trošku. Aha, OK, tak ospravedlňujem sa dámy a páni. Ja som to omylom dal naopak, pretože mi prišlo, že je to nejak moc úzučke, úzučke na môj vkus a už som sa bál, že tento krátky kábel pôjde neviem kam. Tak ok, teraz je to správne, teraz je to správne. No, lebo sa mi to zdalo nejaké čudné, stáva sa. Aj majster tesar sa raz utkne. No, dobre, teraz už by to malo byť správne všetko. Výborne, pretože tento kábel totiž maličký je na pripojenie toho samotného mikrofónu. Dobre, už, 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 už som pochopil, už som pochopil. pádom toto asi musí ísť naspäť, lebo toto je presne na túto šírku, je to tak. Tak, samozrejme to nebudem zapájať do elektriny. Len takto provizorne si to ukážeme. Cez sk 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 skoro pol stola mi to prechádza, wow, neuveriteľné. Dobre, takže. Takže zašrobované to máme, výborne. Tak, takto si to pritisnem. T -t -t -t, tu máme mikrofón, tu ho máme. Mikrofón takto cez tento stred. A tu sa pripojí z, z dolnej strany tento kábel. Je to tak. A ešte by ma zaujímalo, že ako sa pripevňuje toto. To sa pripevňuje, ak správne chápem, takto nejak podľa obrázka by to malo byť čo bl trošku bližšie k tomuto. Fajn. Tak, toto už podľa seba si to takto nastavíš ako kryt na mikrofón. A je to dámy a ja páni, a je to paráda. Takže super. A takto si ešte dokonca môžete do ľubovoľného úhla nastaviť ten mikrofón, že presne do ktorej strany ho chcete, čo je tiež super. Takže aby ste sa nemuseli či už nakláňať alebo prikláňať. Takže Takže dámy a páni, máme to, máme to. Takže čo na to poviete? Takže sa len tam takto provizorne, ale myslím si, že takto nejak by to mohlo vyzerať zhruba. A ešte tu dáme to. Tu dáme toto, ochranu. A dámy a páni, náš nový mikrofony je hotový. Paráda. Tak, máme to. Takže, čo na to poviete, dámy a páni, čo na to poviete. Takže ja si ho takto odsuniem, aby som sa mohol s vami rozlúčiť. Takže, dámy a páni, týmto sa vám chcem poďakovať za to, že ste si pozreli dnešné prvé také ostrejšie video v tomto roku 2023, ktoré trvalo takmer pol hodinku. Takže, týmto sa vám chcem poďakovať za pozornosť. Verím, že sa vám prvé video keď tam to včerajšie úvodné uvítacie, tak prvé video tohto roka 2023 páčilo. Verím, že áno. Pokiaľ ste si ho užili a pokiaľ ste si užili hlavne to stavanie toho mikrofónu, tak, tým, tak rozhodne nezabudnite dole pod video hodiť ten like. Budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, Kľúbne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste ním mám kanály nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček a keď kliknete na šedý zvonček, tak tiež nezabudnite kliknúť na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli. Tak to je pre dnešok všetko, dámy a páni, ja sa s vami lúčim a teším sa na vás opäť zajtra. Zajtra si predstavíme druhý stroh našich e, no, e, produktov, našej novej techniky pre túto sezónu a myslím si, že sa máte na čo tešiť. Takže to už je naozaj všetko, lúčim sa s vami a do ďalšieho videa zatiaľ, do skorého, videnia priatelia, zatiaľ sa majte.